že niektorí vidia aj z nás sú tu niektorí takí, ktorí treba píšu zážitky z ciest, napríklad navštívili nejakú krajinu, ktorá je zaujímavá, teraz to opísali, lebo niektorí autori, ja som bol na jednej besede, ktorý povedal, že písať cestopisný román, že to není umelecká práca pre mňa, že tá práca vyjadril, tak keby ste svoj názor na to povedali. A potom ešte jedna vec, či je možné vsunúť do začiatkov to, keď si treba píšeme niekto, alebo hoci to denník, čo svoje názory na ľudí, alebo na tú udalosť. A teraz má toho veľa, niekoľko písaní, a teraz to škoda jedno za druhým, a je to treba zradné a dobré. Čo by ste takým ľuďom poradili, alebo či dá sa z toho niečo urobiť a tak ďalej? No, prvá otázka, písanie, kedy to bolo prvý popud. Ja som, čo si pamätám, som chcela písať. Neviem vôbec ja som chcela byť novinárka odjak živa. Odjak živa. Pamätám si jednu vetu, keď som mame povedala asi v 10 rokoch, že budem novinárka. Mama povedala, mali sme jednu vo vchode, v Žiline som bývala, a ona robila vtedy v nejakých považských novinách a povedala, že to je dobré povolanie, oni chodia na 9. Ale ja som písala články už ako žiačka základnej školy, na strednej som už aktívne pracovala ako novinárka.